Výplaty najmenej zarábajúcich Slovákov opäť porastú. Hoci sa odborári so zamestnávateľmi na novej minimálnej mzde nedohodli, zákon je v tomto prípade jasný. Rozhodol tzv. Automat. Zamestnanci si tak od januára prilepšia. Zamestnávatelia však hovoria, že tempo rastu je príliš rýchle. Viac povie Lukáš File. Pri stanovovaní minimálnej mzdy do hry opäť musel vstúpiť automatický mechanizmus. Ten ju určuje na základe 60% priemernej mzdy spred 2 rokov. Minimálna mzda tak narastie zo súčasných 915 eur na 972. Podľa zamestnávateľov sa však počíta nesprávne a chceli by zmeny. Nie je naviazaný na ten kľúčový parameter, ktorým je práve produktivita práce, a podľa ktorého by sa mala minimálna mzda zvyšovať. A preto samozrejme nemôžeme súhlasiť ani s takýmto navýšenie minimálnej mzdy. Nie je to jediná vec, ktorú by chceli meniť. Od minimálnej mzdy sa odvíja výška príplatkov, ktoré dostávame za prácu v noci, sobotu či nedeľu. Tie tak rastú spolu s ňou. Minister práce Erik Tomáš však o zmenách nechce ani počuť. Už keď sme raz tento automat zaviedli, tak určite v tomto volebnom období, pokiaľ bude táto vláda meniť, nebudeme. Podľa nás je správne, že minimálna mzda je stanovená ako 60% priemernej mzdy. Vidíme pozitívne dôsledky minimálnej mzdy na rast platov ako takých, ale aj na to, aby si ľudia zarobili viac počas víkendov a počas noci. Ako vidíte, minimálnu mzdu na Slovensku zarába necelých 5% pracujúcich. Na čom sa zástupcovia tripartity dohodli, je vytvorenie pracovnej skupiny. Zaoberať sa má tým, aby sa už nedialo, že štát síce zvýši minimálnu mzdu, no následne neprispôsobí svoje tabuľkové platy. Blížime sa k takmer 3 miliardám eur na to, aby sme vyriešili zásadne odmeňovanie zamestnancov vo verejnej službe. Čím dlhšie budeme tento problém pred sebou tlačiť, tak tým viac sa bude ten problém nabalovať ako snehová guľa a bude na seba viazať oveľa vyšší tlak na verejné financie. Množstvo ľudí, ktorí zarábajú minimálnu mzdu, pracuje práve vo verejnom sektore. Sú to napríklad zamestnanci domovov sociálnych služieb či školských jedální.